Ďakujem. Ja budem mať vizuálnu prezentáciu, nebudem vám hovoriť nové zistenia, pokúsim sa zreflektovať to, čo tu už zaznelo, alebo ešte o chvíľu zaznie a poukázať na isté súvislosti, ktoré môžu vyznievať paradoxne. A tie paradoxy majú teda dve podoby základné. Jednu by som nazval paradoxom poloplného alebo poloprázdneho pohára, lebo viaceré z tých zistení majú taký charakter, že sa na ne môžeme pozrieť aj tak, že ten pohár je ešte stále z veľkej časti naplnený, ale teda keď to porovnáme napríklad s minulosťou, tak výrazne tam tej tekutiny ubudlo. A druhý typ paradoxu, ktorý možno identifikovať v tom prieskume, je niečo, čo by som nazval, a ktoré som vám pridržať tej tekutinovo-pohárovej metafory, tak je, že keď sa na ten pohár pozrieme zvonku, tak tá tekutina má nejaké vlastnosti, ale potom, keď ju analyzujeme bližšie, tak zistíme, že v skutočnosti je to niečo trochu iné, ako to vyzerá na prvý pohľad. Prvá otázka, ktorá bola aj publikovaná samostatnou tlačovou správou, hovorila o nostalgii za socializmu, o tom Ivan hovoril, že ešte stále 42% preferuje alebo označuje život pred rokom 89 za lepší v porovnaní so súčasnosťou a iba 32% ľudí si myslí, že ľuďom ako oni sa dnes žije lepšie, ako sa im žilo pred novembrom 89. Je to ešte stále dramaticky vysoké číslo, no ale keď sme to porovnali s tým prieskumom, ktorý robil Focus pre Inštitút pre verejné otázky, tak tam nastal dramatický posun v porovnaní s rokom 2001, kde iba 12,8% respondentov tvrdilo, že dnes sa žije lepšie a až 61,9% respondentov tvrdilo, že oveľa lepšie, alebo teda čiastočne lepšie sa žilo pred rokom 89. Čiže dnes ešte stále väčšina si myslí, že lepšie sa žilo pred rokom 89, ale už je to len relatívna väčšina, je to menej ako 50%. Predtým to bola takmer to bola to trojpetinová väčšina, ústavná väčšina. Dnes ten rozdiel bol medzi týmito dvoma skupinami bol kedysi dramatických 50%, dnes je už iba 10%. Čiže pohľad na ten pohár môže byť také, že keď si zoberieme iba statickú snímku, tak je to ešte stále neuveriteľne veľa, že po troch desaťročiach života v demokracii ešte stále väčšina ľudí alebo viac ľudí si myslí, že sa lepšie žilo pred novembrom 89 ako dnes. Napriek tomu, ak pozrieme sa na to dynamicky, pozrieme sa na to z hľadiska vývoja, tak možno tam pozorovať pozitívne posuny. Ďalšie zdánlivo paradoxné zistenie je, že ako navzájom koreluje tá nostalgia za socializmom, o ktorej sme hovorili teraz, s preferenciou ekonomického modelu, teda či si ľudia želajú, aj tí ľudia, ktorí si myslia, že sa ľuďom ako oni žilo lepšie pred rokom 89, či si želajú návrat k socialistickej ekonomike. A tam sme zistili, že nie, že iba 17,3% respondentov preferuje návrat k socialistickej ekonomike, plánovanej ekonomike, akú sme tu mali do roku 1989 a zhruba 70% preferuje niektorú z foriem trhovej ekonomiky, pričom viacej, 38% je zástancov sociálnej trhovej ekonomiky, kde štát zasahuje výrazne a 31,4% deklarovalo, že preferujú voľný trh s minimálnymi zásahmi štátu. Čo bolo teda veľmi zaujímavé, je, že dokonca aj medzi tými respondentmi, ktorí tvrdia, že sa im lepšie žilo, alebo ľuďom ako oni sa lepšie žilo v socializme, je ten názor, že by sme sa mali vrátiť
k socialistickej ekonomike menšinový je síce výrazne zastúpený, 37,7%, ale aj u nich sociálna trhová ekonomika teda v tejto skupine je 42,4% a dokonca 11,4% preferuje voľný trh, čiže desatina ľudí, ktorí tvrdia, že sa lepšie žilo pred rokom 89, tvrdí, že preferuje voľný trh. A tu opäť sa môžeme na to pozrieť pohľadom aj poloprázdneho alebo poloplného poháru, kde jednak 70% preferuje trh, 17% plánovanú socialistickú ekonomiku. A keď sa na to pozrieme z iného hľadiska, tak je 56% respondentov, ktorí preferujú ekonomiku so silnými zásahmi štátu, lebo aj tí, čo preferujú socialistickú ekonomiku, samozrejme, že preferujú silné zásahy štátu a iba menšina, teda 31%, preferuje voľný trh s minimálnymi zásahmi štátu. Samozrejme, že aj čo sa týka názorov na socialistickú ekonomiku, rovnaká otázka bola položená vo výskume Focusu pre IVO v roku 2001 a aj tam nastal posun od preferovania socialistickej ekonomiky k trhovej, aj keď teda bol o niečo menej výrazný ako v hodnotení života v socializme. Dobre, z hľadiska sociodemografických kritérií v niektorých veciach tam boli tie zistenia úplne štandardné a očakávateľné, teda že väčšiu nostalgiu pociťovali starší ľudia, menej vzdelaní ľudia, z hľadiska zamestnania dôchodcovia, nízko kvalifikovaní. A naopak, to, čo tam možno vyčnievalo, je, že silnejšiu nostalgiu pociťovali aj ľudia nábožensky viac založení, teda meralo sa to cez chodenie do kostola, teda ľudia, ktorí častejšie chodia do kostola, paradoxne napriek tomu, že ten režim prenasledoval a tak neumožňoval slobodu náboženstva, prenasledoval veriacich, tak pociťujú silnejšiu nostalgiu. Už len preletím, samozrejme, že sú tam tieto paradoxy ukryté aj vo vnútri, teda ľudia síce deklarujú, že dnes sa im žilo lepšie, 30% a iba 42% tvrdí, že sa im žilo lepšie v minulosti, ale keď pôjdeme cez tie konkrétne výroky, tak oveľa viac ľudí v podstate preferuje socializmus alebo tvrdí, že v socializme bolo v tej konkrétnej otázke lepšie. Rovnako je to povedzme v tých socioekonomických postojoch, čiže ľudia sa síce deklaratívne hlásia k voľnému trhu, ale reálne je to vychýlené k tomu paternalistickému pohľadu, že čo by mal štát robiť a teda dramatický rozdiel je aj v tom pohľade pravica-lavica, kde teda potom bude Martin Sosiari hovoriť v rámci druhého bloku, ale teda to, ako sa ľudia sami vidia, tak aj tí pravičiari reálne majú lavicové alebo v lepšom prípade stredové názory, keď teda opäť rozmeníme na drobné, keď sme im dali nejaké otázky, ktoré delia pravicu a lavicu. No a už posledné dve veci poviem. Jednak, že keď som o tomto uvažoval, tak mi to pripomenulo tie prieskumy, ktoré sa robili v čase delenia Československa, keď tiež tam bola podobná inkonzistentnosť v názoroch, že väčšina ľudí bola za zachovanie spoločného československého štátu a zároveň väčšina ľudí bola za to, aby Slovensko bolo zvrchované, malo vlastnú armádu, vlastnú menu a vlastnú zahraničnú politiku, čo boli navzájom nezlučiteľné veci, ale bol to zároveň väčšinový názor. A druhá vec je, že ako sa táto inkonzistentnosť prenáša do voličského správania, lebo napriek vysokej miere nostalgie, ktorá naďalej je za životom v socializme a teda bola výrazná, ešte výraznejšia aj povedzme v tom roku 2001, tá komunistická strana, ktorá ako jediná sa otvorene hlási k tomu, že by sme sa mali vrátiť k tomu zriadeniu pred rokom 89, tak iba jedno volebné obdobie sa dostala do parlamentu, inakšie dosahuje
zanedbateľné volebné výsledky, ale samozrejme, že strany, ktoré s tou nostalgiou hrajú, ako napríklad Smer, tak tie výsledky majú oveľa silnejšie.